Ahojte, dnes vám ukážem, ako pripravíme ľadový čaj z mače. Začneme tým, že pridáme jednu čajovú lyžičku matcha latte to go. Zalejeme 1 deci vody a zamiešame buď to čajovou lyžičkou, alebo môžeme použiť aj takýto mini mixér. Do ľadového čaju môžeme pridať aj ovocný sirup. Ja tu mám sirup z granátového jablka, ale môžete použiť akýkoľvek iný ovocný sirup podľa vlastnej chuti. Pridáme pár kvapiek citrónu. Pohár doplníme ľadom. Ozdobíme plátkom citrónu a lístkom čerstvej mäty. Na zdravie!